Na juhovýchodnom okraji Štiavnických vrchov v plytkej vrcholovej úvalinke potoka Bebrava, pravého prítoku Krupinice, leží obec Žibritov. Dnes žije v obci 70 obyvateľov. Prvá zmienka o obci pochádza z roku 1266. V roku 1876 tu postavili evanjelický kostol, ktorý je zaujímavý aj tým, že pri jeho stavbe bola použitá červená tehla. V strede obce dominuje malá bašta postavená v roku 1586, ktorá je pozostatkom bývalého zámočka s kostolom a slúžila ako strážna väža v období tureckých nájazdov. Pôvodnú architektúru obce tvorili kamenné trojpriestorové domy so slamenou strechou. Obec dnes drží jeden primát. V súčasnosti je to najvyššie položená obec na Slovensku s vlastnými vinicami. Nad obcou je malá vodná nádrž.